Dobrý deň, rád by som vás privítal pri ďalšom videu, v ktorom by som vám chcel ukázať našu virtuálnu prehliadku v tomto prostredí, v prostredí virtuálnej reality. Takže na prehliadku sa dostanem klasicky cez vyhľadávač. Sme tu na mojej stránke, kde si nájdeme prehliadku. Reality. Áno. Ja si takto toto okno zväčším. Hop. No, sme tu. Vidíme tu základný pohľad, ten prvý. Ja som to vysvetloval možnosti a využitie v minulom videu. Takže prejdeme si tu na menu, dole vidíme na ikonky, kliknem na tieto okuliare. Hop. A sme dnu. Nachádzame sa v kuchyni. Aj takto. Takto si vieme prejsť vlastne celým domom. Makler by si vedel prakticky takto odprezentovať ešte nepostavenú nehnuteľnosť. Kúpeľňa. Tu vidíme spálňu. Idem do detskej. Detská jedna. Chodba, detská číslo 2. Ja sa vrátim do kuchyne. Tak to by bolo len také krátke video z virtuálnej reality.